naháňať za loptou alebo za tukom, takže skôr som bol vždy na také tie akčné filmy a bojové filmy, takže mi to troška tak zostalo. Čiže na ten zápas, ktorý ťa čaká, je to v decembri, čo všetko ešte teraz prejdeš? Pretože áno, máš zápas, pravdepodobne máš nejaký tréningový plán, nejaký cyklus vypracovaný, čo ťa čaká? Čo ma čaká? Čaká ma peklo. Čo sa týka tréningu, dávať si pozor na to, aby si sa nezranil, jednoducho, lebo tie tréningy a tá príprava je tvrdá, náročná. Ideme teraz do chaosu. Samom Krištofičom, alias Pirát, ktorý je môj kamarát a takisto mi trošku pomáha. Dneska si s ním spravím boxovacie vrce.